Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu a v dnešnom videu si postavíme bielo-čierny build od MSIčka na najnovšej platforme Intelu. Ako prvé tu máme bielu caseku, je to Gungnir 110R, ktorá má 3 USB 3 dvojkové porty, 2 typu USB-A, 1 typu USB-C a jack na sluchátka a mikrofón. Ako ďalšie tu máme základnú dosku s chipsetom B660M a čo je na nej dobré je, že má aj zabudovanú Wi-Fi. Táto doska má 4 sloty na ramky a 1 slot na M2 SSDčko. Tu si môžete pozrieť porty na doske a chcela by som vyzdvihnúť, že má 2,5 gigabitový Ethernet. Máme tu krásne biele ramky od Corsairu, sú to DDR4 a máme tu 2x8 GB. Aby ste mali krásne zintegrované RGB podsvietenie, tak tieto ramky podporujú aj MSI Mystic Light. Ako grafiku tu máme 3060 Ti od MSI. A keďže je od MSIčka, tak samozrejme podporuje aj MSI Mystic Light Sync. Aby sme mali náš build ako napájať, tak tu máme 650W zdroj. A keďže sú energie drahé, máme tu aj 80 plus Gold certifikáciu. Ako periférie tu máme krásnu bielu myš s klávesnicou a je to kombo Vigor GK30. Ako procesor máme Intel Core i5 12400. Máme tu 6 fyzických a 12 logických jadier. A určite si myslíte, že sme na niečo zabudli? No nezabudli. Máme tu all-in-one vodné chladenie nádherné biele od MSIčka. Ako prvé si odšrobujeme kryty. Ak vám to nepôjde rukou, tak môžete použiť nejaký skrutkovač. Teraz si dáme dole bočnicu. Ako prvé si umiestnime základnú dosku a pozrieme sa, aby porty boli vlastne tam, kde máme výrez na bedni. Je tiež dôležité si skontrolovať, aby diery na základnej doske sedeli s podložkami na bedni. Vždy si treba pozrieť návod k bedni, pretože nie je skrutka ako skrutka. A najlepšie je použiť nejaký skrutkovač s magnetickou špičkou, aby vám potom tie šrobiky nepadali. Takže ďalším krokom je umiestnenie procesora. Na to si túto páčku stlačíme dole a odsunieme. Potom si toto vyklopíme. Ak procesor predtým nebol čistý, treba ho očistiť alkoholom. A teraz tam pridáme ďobku teplovodivej pasty. Teraz si bedňu otočíme. Toto sa volá backplate nachladič, ktorý si takto prilopíme zo zadnej strany. Teraz z druhej strany dáme takéto šroby a budeme šrobovať kratšou stranou dole. Teraz si zomerieme radiátor s blokom na procesor a zasunieme tam držiak. Teraz treba dať dole ochrannú fóliu. A teraz to takýmto spôsobom vložíme na procesor. Teraz si zoberieme tieto pružinkové skrutky a prichytíme tým vodný blok procesora. Teraz si na radiátor namontujeme ventilátory, čo sme mohli urobiť aj skôr. Každopádne je dôležité pozrieť sa na zakrivenie lopatiek a chceme, aby vlastne vzduch prúdil von z bedne. Budeme potrebovať zapojiť veľký kábel do dosky. Budete potrebovať aj 2 káble CPU do dosky, tuto máte označené. A budeme potrebovať ešte 2 takéto káble. A na napájanie budeme potrebovať ešte Molex a SATu. A teraz namontujeme zdroj vetrakom dole. Teraz si nachystáme káble na pozícii, kde majú byť.
Teraz pozapájame napájacie káble do dosky. Teraz sme si pripravili káble na USB a zvuk, ktoré ideme zapojiť do dosky. Teraz zapojíme podsvietenie ventilátorov. Teraz sme si zapojili tlačítka a ledky z front panelu podľa návodu. A teraz už si na skinku primontujeme radiátor. Teraz si zapojíme RGB konektory ventilátorov z radiátora. Teraz si zapojíme redukciu na napájanie ventilátorov. Sem si zapojíme ventilátory. Ešte zapojíme napájanie smyču na RGB. A teraz si zapojíme podsvietenie na vodný blok. Teraz boli na rade rámky, ale musela som vymontovať opäť radiátor, pretože sa tam rámky nezmestili. Takže ak máte vysoké rámky, tak odporúčam radiátor montovať až potom. Rámky do slotov umiestnite podľa návodu k doske. Kvôli dual channelu tieto pôjdu do 2. a 4. slotu. Teraz odskrutkujeme túto krytku, pretože tam ideme dávať grafiku. Vložíme grafiku. Teraz zapojíme napájanie do grafiky. Ventilátory sme nezapájali, zapájali sme iba ich podsvietenie, pretože máme málo portov. Teraz je na čase usporiadať káble ako preferujete a zavrieť bedňu. Periférie máme zapojené a teraz nastáva moment pravdy. Vyzerá, že všetko funguje. Ja vám ďakujem, že ste si dopozerali toto video do konca a ak sa vám páčilo a chceli by ste vidieť viacero takýchto videí, tak budem rada, ak ma podporíte odberom alebo lajkom na toto video. Ahojte!